Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Martin Dukát. Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Zdravíme vás ze studia Kladno, kde dnes vystoupí náš známý slovenský host Peter Marček, kterého znáte z mnoha vystoupeních na Svobodném rádiu ze studia Beta s Vladimírem. Kapale měl spoustu pořadů a my přebíráme štafetu a dnes pan Peter Marček vystoupí i u nás. Peter Marček je velmi známý bývalý poslanec, já doufám, že bude opět poslancem, a také to býval člen Národní rady. Takže, pane Marčeku, jestli nás slyšíte. Ano. Dobrý večer, zdravím všetkých posluchačů vašeho Svobodného rádia. Ano, děkujeme. Já děkuji za naše posluchače. Doufám, že jim bude s námi dobře. Než začneme dnešní relaci, tak bych, vážení posluchači, vás chtěla jenom bezkrátce informovat, protože jsem zmiňovala Vladimíra Kapala, jak to vypadá se zdravotním stavem pana Vladimíra Kapala. Vladimír byl dnes převezen z Ára do Neratovic na následnou intenzivní péči. Jeho stav je stále vážný, je stabilizovaný a my se snažíme všem možnými způsoby mu pomoci v tom, aby se vrátil zase mezi nás a aby mohl tady dále fungovat. Velice bychom si to všichni přáli. Opět vám děkuji za vaši podporu a za to, že na něj myslíte, že se za něj modlíte. Chodila jsem za ním každý den, dnes jsem tedy nemohla, ale zítra za ním jedu a určitě vás budu zase informovat, byť ve zkratce, protože ono se to ani nesluší o tom nějak podrobně mluvit s ohledem právě na zdravotní stav Vladimíra. Takže ode mě je to ohledně tohoto stavu zdravotního dnes všechno, ale budu vás informovat nadále, jak jsem řekla. Takže tolik. Vedle mne... Já se ale přidám k tomu vašemu želaniu, aby se pán Kapal skoro uzdravil, či skoré uzdravenie, a veľa, veľa síl mu držíme na Slovensku a tiež sa modlíme za jeho rýchle a absolútne uzdravenie, aby mohol opäť byť, aby sme mohli spolu opäť komunikovať a rozprávať sa. Děkuju mnohokrát. Pane Marčeku, vy jste neúnavný vlastenec, kterému leží na srdci vývoj, jaký je na Slovensku. My jsme dávali titulek, že Češi a Slováci jsou na rozcestí a dnešní večer tomu budeme také věnovat. Nakonec i z těch témat dalších to bude vyplývat, kam směřuje Česká republika, kam směřuje Slovenská republika, a abych byla úplně upřímná, tak já mám, nejsem závistivý člověk, ale tentokrát je skutečně vám závidím to, že přece jenom ta situace na Slovensku je mnohem pozitivnější z hlediska všech nás vlastenců, kteří se snaží, aby tady byla změna současného vlády, kdy Fialova, já bych řekla, tady to směřování Fialovy vlády, a to je přímo katastrofální pro nás. A proto bych se tedy vrátila radši na Slovensko. Dávám slovo, jak vy to vidíte a zda potvrdíte to, co jsem říkala, a jak to vidím. Tak bohužel ten rozdíl té politické situace v Čechách a na Slovensku je už v dnešní době velmi velký. Pretože my aj s pánom Kapalom, aspoň takto krátko spomeniem, že sme častokrát rozoberali
prečo sa nám to podarilo a pomerne v krátkom čase, a to boli hlavne tie referenda, viete, že sme naozaj skutočne tvrdo išli po tých referendách a získali sme v prvom referende 500 000 podpisov, v druhom ešte viac, tuším 550 000, čiže dostatočné množstvo na to, aby boli tie predčasné voľby. Ano. Samozrejme, naša bývalá prezidentka, ktorá podľa môjho názoru bola jednoznačne v službách Spojených štátov amerických, lebo tam bola aj vyškolená, tam za pol roka urobiť z niekoho, z nejakej osoby právnickej, právnička, aby s nej urobili kandidátku na prezidenta, dotiahli to až do víťazného konca, to nie je náhoda. A to boli ťažké 100 000 alebo milióny peňazí eur, ktoré boli inkasované do jej kampane, vložené do kampane, a vrátilo sa im to v tom, že naozaj naša, teda nie moja, ale prezidentka, ktorá bola zvolená a dožve, akým spôsobom bola zvolená, lebo aj vtedy mali opoziční kandidáti, teda myslím aj Štefan Harabin, ktorého sme spomínali pred reláciou, mali veľké šance sa dostať do druhého kola a podľa mňa aj vyhrať, ale my sme už vtedy hovorili, aj sme to rozobrali s tým, že nie len voliči boli ovplyvnení médiami, lebo to bolo jednoznačná kampaň v prospech Zuzany Čaputovej, ale bolo to taktiež aj tým, že firma ESET, to je, hovorí aj Vladimír Putin, nechcem ho dávať ako príklad v tomto, ale sám povedal, že Centrála pre východnú Európu v ITčkárskych záležitostiach, firma, ktorá robí zabezpeku internetu, je ESET, spoločnosť ESET, a že to je vlastne pobočka CIA na Slovensku. A som o tom presvedčený, že takto aj bolo, a vždy, keď boli prerušenia, niekedy boli na 30 minút, niekedy na 20 minút, polhodinové. A oni dokázali aj s tým slovenským štatistickým úradom tak ovplyvniť tie výsledky, a nedalo sa to potom spätne prekontrolovať, neumožnili to v podstate, takže možno, že pani Čaputová ani nebola legálne zvolená. Ale to už je za nami, to už netreba rozoberať do detailu, ale v každom prípade musíte si na to dávať pozor. A my sme naozaj aj tými protestami, však ja som bol sám organizátor niekoľkých, nie desiatok, ale aj stovky, 120, 130 protestov, to bolo v priebehu nejakých 5-6 rokov, ktoré sme robili neustále na námestiach a s ktorými sme upozorňovali na činnosť vlády, ktorá vtedy v tých časoch bola, Igora Matoviča, a potom Odora a predtým ešte Eda Hegera. Všetkých som osobne poznal, a to bol jeden väčší, ja si to dovolím kľudne, ako môj názor povedať, jeden väčší zloduch ako druhý. Mm-hmm. Jeden psychopat, druhý predávač vodky a tretí nasadený bankár z Národnej banky Slovenska. Viete, to boli všetko vybraní ľudia, ktorí boli prispôsobení na výkon funkcie premiéra, ktorá je na Slovensku, ako i u vás, najvyššou funkciou. A teda, keď nepočítam, že prezident je hlava štátu, ale výkon má v rukách premiér, minister. Áno, iste. Tehdy to tam bolo. Títo dvaja premiéry, ešte toto posledné poviem, či to bolo, alebo všetci traja v podstate boli vybraní špeciálne kvôli tomu, že to boli Čašovia, ktorí urobili presne to, čo im nakázali, dostali doty do ruky a podľa toho išli. A bolo im to jedno, či je to proti národu, či to bolo vakcínami, či to bolo úmrtiami zvýšenými, či to bolo veľkým, ja sa nebojím povedať, zlodejstvom peňazí pri nákupe vakcín a testerov, takže toto bola vizitka, zlikvidovanie alebo poškodenie, silné ekonomické poškodenie Slovenskej republiky, a slovenský ľud, národ si to nenechal. Je pravda, že tými médiami dokázali ovplyvniť pomerne značnú časť obyvateľstva, ale nebola to väčšina, čo je šťastie. A teraz postupne tí naši občania vidia, že mali sme pravdu, keď sme to vtedy hovorili na tých námestiach, aj šírenie tých videí, ktoré bolo z tých protestov, aj keď nebolo vždy na námestí 30 000 ľudí alebo 50 000 ľudí, ale bolo tam 5-10 000, ale videá a tie príhovory, ktoré boli na tých námestiach, sa
veľkou silou šírila po internete rôznymi formami, či to bolo cez Facebook, alebo cez Telegram, alebo Signal, alebo WhatsApp, to je jedno proste. Podarilo sa nám postupne to, čo oni kazili 20-30 rokov, tí liberáli pripravovali, tak to sa nám podarilo zvrátiť aspoň na stav víťazstva v voľbách, predčasných voľbách. A toto som vždy hovoril aj českému národu, keď som bol u vás v Slobodnom rádiu vo vysielaní, že je to na vás, je to vo vašich rukách. Nebáť sa ísť do tých ulic. Ja viem, že to tam nemáte ľahké, ale ani my sme to nemali ľahké. Ja som mal dva súdy, ďalšie dva ma ešte očakávajú, možno nebudú, lebo pani Lucia Nicholsonová, manželka agenta MI6, ktorý bol vo všetkých najväčších kauzách u nás na Slovensku, či to bola kauza, ale už som asi zašiel ďaleko, ale ešte toto dopoviem, to proste ja som mal osobne 4 súdy, 2 ma ešte čakajú, možno, že Monika Todová, to je vám možno hovoriť, to je jedna z najhorších, najskorumpovanejších podľa môjho názoru novinárok, ktorá ma tiež zažalovala za poškodenie dobrého mena, lebo som poukazoval na nepravdivosť ich informácií, ktoré vysielali v médiách. Ano, oni se okamžitě ozvou a prostě využívají veškeré nástroje, což v současné době na tom Slovensku úplně zase není až tak pro ně jednoduchý, ale jsou neustále slyšet. Jako ten tlak tam je, jsou tam i peníze, které tam proudí a hlavně strach z toho, že by mohlo dojít k nějakým omezením v tomhle směru, jak finančním, tak i třeba jejich působení v médiích a tak dále. Že jo? Takže oni neustále provokují a kam to vedlo vlastně ta jejich oni ideologie. Oni bojují za svoju záchradu, víte, tak to musí vypadat, paní Slednička. To je, lebo to ono, už my vieme, čo popáchali. Viete, jasne, že dostávali skôr informácia z polinadného prezidia, než to dostala verejnosť, viete. Takže oni prvý informovali skôr, než polícia s tým vyšla. Čiže tam boli obrovské podvody a ne. Však, to, čo sa dialo, bolo protizákonné v mnohých prípadoch a preto teraz pôjdu všetky tie veci od zrušenia špeciálnej prokuratúry, ktorej velil Daniel Lipšic, ktorý je jeden z najväčších zástupcov propagandy Spojených štátov amerických a Georgea Sorosa, tak toto, z tohoto majú oni obavy. Že toto, keď im padne, teraz sa robí poriadok v RTVS, keď moja kolegyňa, ktorá vedľa mňa 4 roky sedela v parlamente, Martinka Šinkovičová, je teraz ministerkou kultúry a tá, už je to 8 mesiacov, mnohým sa to zdá ako dlho to obdobie, ale oni fakt musia postupne zmeniť zákony, aby mohli zmeniť, rozdelili RTVS opäť na rozhlas a televíziu, vymenia teraz generálneho riaditeľa, toho, ktorý absolútne podliehal príkazom nechcem povedať rovno, že Georgea Sorosa, ale proste Bruselu alebo Spojených štátov amerických, tak a hovorili nepravdivé spravodajstvo, vymývali doslovne, tak ako to robia u vás v Čechách, občanom mozgy, tak toto sa dialo u nás, ale teraz prichádza k tej zmene, že aj toto sa zmenia. Samozrejme, že Európska únia aj Spojené štáty budú kopať, ale to už je tá ďalšia téma, ktorá bude, ale keď sme sa začali sme s tým, že vzťahy medzi Českou a Slovenskou republikou, ktoré som vám povedal. Áno. Ale od rozdelenia, počujeme sa? Áno, slyšíme sa. Vy ste nám chvíľku vypad, ale máme vás tam zpátky a v dobré kvalite. Áno, lebo ja som počul, že niečo ano, ano, niečo. Áno. Nevedel som, že malé prerušení tam bylo. Ale v podstate takže, teda žádný výpadek tam není. Dobre, už nás začínajú rušiť pomaly. No od vzťahy medzi Českou a Slovenskou republikou to boli od rozdelenia oboch štátov. Od 1. januára 1993 na vedenie Českého okamžite ochotne sa usilovalo o prijatie západu. Vy ste išli hneď okamžite so západom a do veľkej miery to robilo aj naša slovenská vláda. Ale kým bol Vladimír Mečiar, tak sa im to nedarilo. Vladimír Mečiar išiel v podstate v takom smere ako dnes Robert Fico. A vy ste v podstate takého výrazného pronárodného, prosociálneho premiéra, okrem asi Zemana, ani moc nemali. Ešte možno ten Babiš, keď by
keď sa troška zostabilizuje, tak by mohol tým smerom ako Robo Fico viesť tú Českú republiku a toto by vás možno zachránilo. Ja vám samozrejme nechcem ani radiť, ani sa starať do vašej politiky, ale musíte si vy sami vybrať toho lídra, ktorý by bol schopný poraziť túto súčasnú vládu, vládnu koalíciu a hlavne tých ľudí, ktorí to celé u vás dirigujú z pozadia a To sú stejne pirátov, jak mohli piráti byť zvolení, viete, však to je jedna katastrofa. To je jak u nás psychopat Matovič zo stranou Olano, obyčajní ľudia, akí obyčajní ľudia. To boli ľudia, ktorých psychopat svojimi hercami bojujeme proti mafii, bojujeme proti zlodejom, bojujeme proti korupcii, tak týmto ich dostal sám za tieto volebné obdobie, čo ani nedovládol, tak zle vládol, a ešte sa môže určite tešiť na mnohé obžaloby, obvinenia a obžaloby, pretože ten človek, čo oni robili s tými vakcínami, s tým nákupom tých testerov a podobne, aby dal za jeden víkend otestovať 3,6 milióna obyvateľov, tak to je chore, rozumiete? Mm. A tí ľudia v zime stáli a nechali sa testovať, o nich vystrašil. My sme boli zamknutí jak v klietke, nemohli sme vychádzať, ja keď si to spomínam. A ja som išiel just do úry, ja som mal 50 predvolaní na zdravotný úrad za to, že som nenosil šatky, že som odmietol testovanie, že som bojoval proti očkovaniu a mnoho ľudí mi dnes ďakuje, že nie sú zaočkovaní, lebo vidíme, ako dopadli tí chudáci ľudia, ktorí sa dali zaočkovať a teraz tá úmrtnosť a skrátenie veku tých ľudí zaočkovaných teraz sa prejavuje. Áno, je to úplne. Áno, tie následky tam sú. Ale ja jenom mám do toho takhle trošku vklúznu, ale přesto byl opäť Matovič zvolený je poslancem v parlamentu, viete, v Národní rade. Přesto on uplácel, on byl schopen i uplácet, aby ho volili určití občané. Jak je tohle to možné? Treba to nazvať úplne presne a otvorene. Ja hovorím občanov Rómov oficiálne, ale mnohých Rómov mám priateľov aj športovcov, aj takých, ktorí pracujú a oni hovoria, oni nie sú žiadni Rómovia, oni sú cigáni. Tak práve on sa orientoval na tú vrstvu sociálne najslabších, nasľuboval im rôzne veci, porozdával im tam vo forme stravy a ubytovania a podpory a na elektrínu a ja neviem, rôznymi spôsobmi ich presvedčil o tom, ako on im chce veľmi pomáhať a ešte im dokonca prislúbil ten neviem koľko to, už si to nebavím tam presne, koľko to bolo peňazí, či 300 alebo 500 eur. Myslím, ale, že 500, že sa o tom psalo, že 500. No, tak ešte aj to im slúbil a nakoniec samozrejme nič nedal. Keby nebolo týchto slúbov a podpory z romskej menšiny, tak vám garantujem, že ten človek už nie je v parlamente a dnes ho už ani nie je vidieť, lebo už s ním nerozpráva nielen súčasná vládnúca koalícia, ale ani opozícia, tam, kde bol kedysi lídrom. Jasne. Takže tak on je takový exhibicionista a psychopat, on se rád předvádí, že ho provokuje a to je asi tak to jediné, co už mu zbylo. Ale jeho působení v tom minulém parlamentu ve vládě, kdy byl premiérem, tak to bylo skutečně, jak se zmiňoval, v době covidové, to bylo něco hrozného. Bylo mi vás velmi líto, vím, jak celý národ tím trpěl, že skutečně to byla bublina vytvořená a vlastně bylo to opravdu kruté. Bylo to kruté pro lidi. A dobře, že ta doba je za námi a že i ty předčasné volby ukázaly, co slovenský národ chce, koho si zvolil. A říkám, zaplať pánbůh za to. A teraz to bude ještě výrazně, že jsem o tom presvědčený.
ešte som si urobil zo pár poznámok tým vzťahom medzi Českou a Slovenskou republikou. Ano, ak chcete, ešte sa môžeme tomu určite 5 minút venovať. Že od toho rozdelenia oboch štátov v januári 1993 vedenie Českej republiky okamžite a ochotne sa usilovalo o prijatie Západu a do veľkej miery podriadilo svoju politiku, hospodárstvo a kultúru. Kdežto Slovensko nasledovalo tento príklad až po skončení tej Mečiarovej éry, ako som povedal, v 98. roku. Ale pokiaľ boli na čele oboch krajín tie prozápadné alebo protiruské vlády, fungovali tieto naše dva malé štáty v takej úlohe obyčajných vazalov medzinárodných záujmov a celkom harmonických. Vtedy sme mali celkom dobré vzťahy. Podobne ako inde, bezpodmienečná podriadenosť týchto dominantným ideológiám zvyšovala ich význam z hľadiska vzájomnej akceptácie. Ale napäť v minulých obdobiach vlády Roberta Fica teda nebolo ani zďaleka také tragické ako teraz táto diplomatická patová situácia, ktorá panuje v súčasnosti. Pán Fiala sa o to určite veľkou mierou postaral. Ficová vláda je medzinárodne považovaná za lavicovo-populistickú alebo teda národne populistickú, proruskú, eurokritickú a vo všeobecnosti rušivú, pokiaľ ide o ten, o to harmonické uplatňovanie rôznych globalistických trendov. Aj keď sa mnohé z toho, aj keď nie je mnohé z toho tak horúce, ako sa varí na Slovensku, česká vláda už od tej vlády zo Slovenska sa jednoznačne dištancuje. Dá sa teda predpokladať, že toto napätie sa naozaj nedá dlhodobo udržať, keďže kultúra a jazyková a naša osobná previazanosť Čechov, Moravanov, ako aj Slovákov neumožňuje trvalé zmrazenie vzťahov, ale dá sa povedať, že také chladné vzťahy medzi týmito našimi dvoma krajinami neboli od 90. rokov minulého storočia. A to je fakt, lebo Fiala si môže povedať, čo chce, môže útočiť na Slovákov, môže kritizovať túto vládu, ale ten český národ s mnohými vecami nesúhlasí a dokonca by som povedal, že je kategoricky proti tomu, len bohužiaľ zatiaľ ako si mlčí. Lebo my si dovolíme kritizovať tú českú vládu len v záujme prebudenia toho vašeho ducha. Aj vy ste hrdý národ Češi, vy takisto máte radi svoju slobodu a chcete zachrániť takisto tradičnú rodinu a nie podporovať LGBTIQ a neviem čo všetko možné. Takisto vám záleží na tom, aby bola otec, matka, deti. Klasická rodina. Takisto vám záleží na, vy nie ste síce až tak veriaci, ako je Slovensko. Slovensko je okolo 65% veriacich až do 70%. U vás je to číslo podstatne nižšie, ale tie zásady máte takisto, ako veľmi blízke desatoro prikázaniam, ale však to každý zdravý človek, nezabiješ, nezosmilníš a podobne. Tieto všetky patria takisto a platia pre neveriacich ako pre veriacich. Ano, je to pravda. Ľudské, to je normálne, to by malo byť úplne z prírody dané. To je úcta pravda. K starším, lebo to všetko sa stráca, viete. Ja bych jenom poznamenala, že s vírou se ale lépe bojuje, když ji máte v srdci. Pane Marčeku, já jenom ještě k tomu dodám, že oni vlastně se opírají, ta Fialova vláda, ta pětikoalice, o tu skupinu těch sluníčkářů, těch progresivistů, kteří řeknou, ano, sice dělají pár chyb, ale jinak vlastně je to skvělé. Že? Je skvělé, že zachraňujeme celý svět a posíláme nejenom na Ukrajinu, že? Ale do Izraele a tak dále. No a pak vlastně se
ten rozpočet pomalu ztrácí a ztrácí a řekne se, no, těm důchodcům nepřidáme a vlastně my bychom těch 500 miliard, co tady se vydává na důchody, my bychom vlastně mohli úplně ty důchody zrušit a mohli bychom to zase dát do nějakých zbraní nebo do toho LGBT, jo, takže oni vlastně tímhle tím, že rozhazují ty peníze, tak de facto se jim to hodí k tomu, aby mohli ožebračovat prostě lidi. Ne, vy máte důchodce pro národní vládu a my máme pro ukrajinskou. Ne, vy máte protinárodnou. My teda máme protinárodní, ano. Lebo to je len formalita, či idú proti teda protinárodu idú jasne. A no. Či pomáhajú oni Izraelu, alebo pomáhajú Spojeným štátom americkým, alebo vykonávajú všetky príkazy, ktoré im dávajú, alebo vo veľkom pomáhajú Ukrajine. Hoci každý súdny človek už dnes vie, že toto nie je vojna Ruska a Ukrajiny. To je vojna o územie a bohatstvo v tej zemi. Toto už preboha hovoríme minimálne od roku 2014, keď začal celý konflikt na Donbase. Mne ťažko niekto povie, že to tak nie je. Keď ja som tam bol pozrieť na tom Donbase vtedy, keď sa tam zabíjalo, keď sa tam strieľalo. Ja som bol na Kryme pozrieť. Videl som vyhoretý parlament, viem tú históriu, ako ten autobus zavraždili tých ľudí, ktorí sa vracali z Kieva, banderovci a podobne. To vyvolali banderovci a Azov a tieto nasadené zložky, ktoré sformovali Spojené štáty americké, to máte takisto ako v arabských krajinách Bin Ladina vytvorili, nie? Ktorý bojoval najprv za nich a aj všetky tie zoskupenia polovojenské a potom bojovali proti ním, keď si uvedomili, že čo vlastne Američania chcú a čo je príčinou toho. Áno. Takže toto, keď si český národ uvedomí, tak bude, tak, a to si, ja som presvedčený, že toto 70% to vie určite u vás, alebo 65, nech som taký nejaký realistický, že je to tak, ale mlčia. Tých ďalších 10% je úplne vystrašených a budú to robiť preto, lebo chcú sa mať oni dobre a tie ostatní sú tak skorumpovaní, že sú práve tými výkonnými dôstojníkmi, ktorí robia pre tú globálnu západnú moc. Ano. Nechcem to nazvať nejak veľmi súrovo, že sioni, lebo teraz presne sa to nedá definovať, kto je ten, ktorý o tom rozhoduje, ale v podstate to všetci vieme, odkiaľ vietor fúka a kto vedie, kto má v rukách Svetovú banku napríklad, nie? Mm-hmm. Tak Rothschildovci, Rockefellerovci, kto sú, aké národnosti? Kto má najväčší zbrojárenské priemysly v rukách fabriky? No zase opäť sú to len občania Židia. Jistě, jsou to stále stejní lidé. Jako to v světě můžeme to slušně nazvat, ale přitom je velmi, velmi čudné, že sami Židia zažili holokaust a další jiné věci a dnes jsou na straně právě toho nacizmu a podobne. Ja to proste neviem pochopiť, môj mozog to nevie prijať. Pane Arčeku, ono to možná je tým, že vlastne to sú ty elity, pretože že Američani taky, že môžeme říct, že ne všichni Američani, že by drtivá väčšina Američanů sú slušní vidé, ale bohužiaľ tie ich elity, ty proste kazej. Celý to, sú to imič. Len sa pozrite, Američania už teraz, kto vyhrá teraz voľby, pokiaľ nespáchajú atentát na Donalda Trumpa, tak podľa mňa na 80, alebo neurobia podvod s voľbami, jak to známe. Voľbách s Bidenom, lebo u nás to tiež Čaputov urobili aj v predchádzajúcich voľbách, ale tento raz sme si ustražili volebné komisie a podobne. To som ja už u vás v rádii hovoril, že tam je najdôležitejší moment sčítavať, urobiť si paralelné sčítavanie hlasov v tých volebných komisiách, dávať to do jednej centrály. Nech sa aj dve, tri politické a opozičné strany spoja a nech si tam dajú svojich ľudí, ktorí im to budú sčítavať. A hlavne ten systém kontrolný musí byť dodržaný. A určite. Toto bude aj v Amerike. Ja som presvedčený, že keď Donald Trump vyhrá teraz voľby, čo už je podľa mňa, no to by musel byť zázrak, aby ich nevyhral. Nie zázrak, ale podvod, aby som to presne nazval. Tak
tá politika svetová sa okamžite zmení. Potkani zalezú do dier a budú zmizať, preto lebo vedia, čo robili. Pozor, je tu ešte jeden veľký fenomén a to je BRICS. Lebo BRICS likviduje Svetovú banku, tá padne. Už teraz vidíme, aké sú otrasy, napríklad pád burzy v Japonsku, v Kórei Južnej. To sú príznaky. No je to včera. Ekonomiky Spojených štátov amerických a potom pravdepodobne bude nasledovať aj Európska únia. Vy ešte máte šťastie, že máte svoju českú korunu, že ste sa jej nevzdali, lebo my asi budeme musieť potom presedlať alebo vrátiť sa k slovenskej korune. Neviem, čo bude, ale keď sa vytvorí BRICS, to bude opäť zase nastanú normálne, férové, čestné vzťahy v obchodovaní. Nie, že sa budú tlačiť falošné doláre alebo ničím nepodložené, nekryté doláre, valúta, ktorý si môžu natlačiť koľko chcú a s tým korumpujú svet a menia svet, ale pritom dostávajú ľudí do úzkých a do absolútneho... Áno, pritom nejsú tie doláre ničím podložené. Dôchodky u vás v Čechách a tak za u nás sa dôchodky zvyšujú, u vás sa znižujú. To čo je? Platy, neviem presne teraz momentálne, ak na akej úrovni sú vás, či sa dá z toho vyžiť, alebo nedá vyžiť, ale tiež určite to nemáte až také rúžové. O zdravotníctve a o školstve ani nehovorí. Tam všude chybí tie peníze, to je vidieť. Jo? No, to, jako v tom zdravotníctví. U nás sú zase nemocnice v zúfalejšom stave, ako u vás, ale na druhej strane, keď sa to dá teraz do poriadku, no, my už teraz nemôžeme dávať lepší príklad, ako je Viktor Orbán. Vo Fede zbavil Maďarsko všetkých dlhov, a to tým, že začal robiť normálnu otvorenú ekonomiku, nie podlehajúcu celkom Európskej únie a Spojeným štátom americkým. Však to je úplne geniálny. On bol první, kto si to uvedomil. A kto začal to? On tam pustil Číňanov, obchoduje, on jediný dostáva ropu, dostáva MOL, dostáva, teda sa síce Ukrajinci snažia zastaviť, alebo zastavili ropu pre Slovensko a pre Maďarsko, teda hlavne Maďarsko a Slovensko, lebo my sme tie dva štáty, ktoré sa stávajú na zadné, ale keď zoberete, že nám chcú dávať teraz náhradnú ropu z Chorvátska, ale neviem o koľko percent, o 30% alebo koľko percent drahšiu, však to je aký zmysel? Áno, ja som to sledovala. A prečo sa Chorváti nepostavia? Prečo sa Češi nepostavia na našu stranu? Však a raz to musíme urobiť. Budete platiť také poplatky za elektrínu, za vodu, za plyn, že nebude, neostane vám na živobytie, na chlieb. A to ešte nehovorím, keď sa urobí mena, že bude bezhotovostná mena, že sa bude elektronicky všetko platiť. Áno, bezhotovosť nie. Vtedy vám bezhotovosť, vám zablokujú účet a môžete ísť dovidenia, môžete skončiť. Budete sa pásť na tráve. Áno, je potreba zachovať hotovosť, pretože stačí, když bude nejaký blackout nebo cokoliv, že, tak vlastne si nezaplatíte, nekoupíte si, jo, prostě obchody nebudú přijímat karty a tak dále. Takže tohle hraje roli. Ja som si chtěla... Vyskúšali teraz aj lety, aj všetko bol celosvetový poprask. Tiež vyskúšali, čo sa stane, keď vypnú systém. Viete? Áno. Áno. Finančne, no. Alebo teda internet a podobne. To keď urobia, tak podľa mňa to bude veľmi ťažké. No to bude. Naštartujú to tak, ako im to bude vyhovať. Že to už nesmieme dopustiť a už teraz treba rozmýšľať. No je to tak. Pridať na stranu BRICSu. Ja idem napríklad koncom augusta do Moskvy na konferenciu BRICSu. Veľmi som zvedavý. Majú mi potvrdiť teraz pozvánku, to by bola pre mňa obrovská čest a potom vám určite poviem to viac. To určite nám budete vyprávět, to pane si nenecháme. Já bych tady jenom takový další střípek, protože v Německu zadrželi dalšího muže kvůli znásilnění českých studentek, byly to nějaké dvě děvčata, takže to obohacení už se vlastně týká i našich mladých lidí. No tak i na Slovensku tam mají stejné problémy. Tak. Ale já bych ještě se vrátila k tomu Maďarsku a Slovensku v tom směru, jsme se bavili vlastně o poškozování ekonomiky těchto dvou zemí, kdy Ukrajina zavřela kohoutky ropovodu s požehnáním Evropské
komise, možná i na její příkaz, protože tam je to propojené. A oni se odvolávají na to, že Lukoil je na seznamu, že žádoucích je na ně uvalená, jsou na ně uvalení sankce. A mě by zajímalo, oni mluví o Lukoilu. Mě by zajímalo, jestli do toho ropovodu jde ještě nějak produkt nějakých jiných firem, protože Lukoil není sám. Jo. Jsou tam ještě nějaké jiné firmy, které mohou dodávat přes tento ropovod ropu do Slovenska, do Maďarska? To by mě zajímalo, jestli je tam ještě nějaká jiná možnost. Tak toto mám přesně nevím povedať, ale tých možností je viacej. Ja viem, že je nejaká vetva cez Bulharsko, Rumunsko a tak. A ja si myslím, že Ficová a Orbánová vláda si s týmto poradia. No, držím palce. Ja neviem, preto sme už dávno neurobili, keď tam Ukrajinci zastavili prísun cez Ukrajinu. Áno, to si pamatujeme. Oni od nás berú energiu a pohonné hmoty. Ano. No však ja by som v tom momente, ako nám zastavili, by som sa nepýtal žiadnej Európskej únii, keď nám nejaká krajina, cez ktorú prejde, prechádzajú pre nás, k nám elektrina, teda plyn, ropa a tak ďalej, tak prečo by sme my tej krajine, ktorá nie je ani členom Európskej únie, len všeobecne sa ju tam snažia dostať, nemohli zastaviť to, čo od nás dostávajú? Prečo by sme nemohli zastaviť elektrinu? Prečo by sme nemohli zastaviť pohonné hmoty a podobne? Máte pravdu. Ja som tie kroky určite urobil hneď, okamžite. Ja čakám, čo urobí náš pán premiér. Áno. Fico, ale určite zvažujú nad... Ja viem, že to nie je jednoduché. Dobre sa to rozpráva. Hlavne v rádiu od mikrofónu, viete. Áno. Ja myslím, je to lehké takhle. Áno. To sa dobre hovorí, ale tie kroky musia zvažovať, lebo máme určite, sme členmi nejakého zoskupenia. Hoci ja som od začiatku hovoril, pokiaľ Európska únia takto bude pokračovať, kde nám likviduje ekonomiku, či sme to my, vy, alebo Maďari, alebo Poliaci, alebo iná... Jeste, sú tady smlouvy. Tak potom sa nemáme čo, my nemáme prečo zotrvať v Európskej únii. Ja len obdivujem toho Orbána, ako dokázal štát zbaviť dlhov. U nás ešte tak strašne nerastli, máme asi 30%. Ale keď zoberete, že kedy si sme neboli v podstate zadlžení. Ano. My keď sme pred 89. rokom išli, teda keď sa rozpadlo Československo a išli sme do bankového systému našeho, ešte slovenská koruna, tak bolo na hlavu každého občana 7000 korún plus. Dnes je zadlženosť občana Slovenskej republiky na hlavu 15 000 eur. Ano. Tak si to zoberte, keď predávate 15 000 eur krát 30, tak koľko je to pre Boha? U nás je to 300 000 na hlavu korún. A bolo 7000 plus, tak to je nič, ale boli sme v pluse. A teraz za 30 rokov sme dokázali vyrobiť skoro 500 000 na hlavu minus. A keď zoberiete, že nás je 500 000, tak to sa je to, keď to, kalkulačka vám to nepríjme. Musíte to napísať na papier a pripisovať nuly. Kde sú tie peniaze? Tu sa treba spýtať. Kde zmizli tie peniaze, ktoré boli obi dvoch národov? Tak ako vy ste mali v Čechách svoje plus, tak my svoje plus na Slovensku. A kde sú tie peniaze, ktoré za ten čas nám mala tá zázračná tá demokracia priniesť? Teda ten obchod. To sa rozkradlo. A tá vízia západu. Áno. Západ nám otevřel náruč. Momenty, no? Oni to urobili s našimi politikmi, ktorí kradli. Kúpili to, čo malo hodnotu, poviem príklad, 100 miliónov alebo miliardu, tak oni to predali za 400 miliónov miesto miliardy. A ten rozdiel, čo dostali oni radšej, dostali ešte politici a boli spokojní aj investori. Isté. A takisto boli spokojní aj politici. Ale národ plakal. Zajímalo by mne, kolik politici mají na svých kontech v daňových rájích. Asi bychom se všichni velmi divili. Je zajímavý, že Václav Klaus vždycky
jak vy říkáte, tárá o tom, jak tahle ta vláda to dělá špatně. Ano, on má pravdu, udělá to špatně, ale on sám nenabízí nějaké řešení. Neřekne, udělal bych tohle. Je to vždycky takový, no já bych nějaký ty vyjádření bych jako neříkal a podobně, ale vlastně de facto většina jeho vystoupení jsou naprosto nekonkrétní a přesto tady spousta takzvaných alternativců se tady s Klausem může zbláznit. No, protože tak je úžasnej. Říká to, co lidé chtějí slyšet. A ještě jedna věc, že zabudeme. V kolikatých vládách byl Václav Klaus a byl prezidentem České republiky. Čo urobil? Já teda neutočím, je to jeden můdrý člověk. Ano. Ale při té jeho můdrosti a chytrosti je jedna otázka. Mhm. Že koľko má majetku. No, a na koho vše je ho napísané. Hm. Ale to není útok na Klausa. To by stačilo, keby nám ukázal pán Fiala, koľko zbohatol za posledné volebné obdobie. Teraz je u vás prvé alebo druhé? Teraz je druhé, už tuším, že? Fiala, prvé, že? Prvý. No jasne, Petr, na štěstí první. Od roku 2021. Správne volebné obdobie vychytal, covidové, kde si nabalili tak vačky všetci, že ano. Že 10 pokolení, pokiaľ sa na to nepríde a pokiaľ im to, ja by som prišiel kľudne, ja mám katrinské myšlienky vyslovene, takže... ja vás treba, úplne chápu. Že, viete, že treba urobiť jednu jedinú vec, vystúpiť z Európskej únie, urobiť nejakú konfederáciu slovanských krajín a všetkým týmto vašim a našim zlodejom to zrátať. Ukázanie majetku, veľké firmy, ktoré sú slovenské alebo nadarodné u nás, ukážte, odkiaľ ste prišli k týmto peniazom. A máte možnosť 50% z vašeho zisku, ktorý ste za týchto 30 získali, 30 rokov, dajte do štátnej kasy. Alebo vám ideme robiť hĺbkovú kontrolu. A najmä milión auditorov, ekonomov, daňovákov, ktorí im to poriadne spočítajú a postupne jedna firma za druhou a budú píkať. Pane Marčeku, ja som si spomnel... A zároveň, to by ste zabudol, jasne, veľmi dôležitý moment. Všetky tie firmy, ktoré... Tie perly, čo sme mali, elektrárne, plynárne a tak ďalej, čo sú dneska v rukách zahraničných investorov, tak všetko by som znárodnil. Přesne tak, strategické podniky patrí do rukou státu. Ja jenom ešte, když bylo vlastne to zdražování té energie u nás vlastne i na Slovensku, všude. Tak dokonce mobilní operátoři uvažovali o tom, že by požádali stát, aby jim zafinancoval, aby jim prostě dal příspěvek na elektrickou energii. Oni, kteří mají vlastně ty těžké peníze, které vlastně se potom vyvádějí. No, se nestydějí, asi tady to říct. No tak, když je ruka... Tak, to máte, že zoberte si elektrárne, či je to vás, alebo u nás, zoberte si plynárne, zoberte si vodohospodárstvo, však my už za chvíľu budeme platiť dania aj z kvapky dažďu, čo príde. Však to je chore. No. Rozumiete? Zo všetkého dane. I ze vzduchu. A môžete pestovať iba 3 kury, lebo 5 už nemôžete a budete pestovať repku olejnú, lebo tá vám zasvíni polia, takže sa tam ďalších 20 rokov nebude nič poriadne rodiť, ani dopestovať sa nebude dať. No proste oni nás likvidujú. Oni likvidujú našich poľnohospodárov, našich družstevníkov, chovateľov. A to nikomu z nás nevadí. My sa na to pozeráme, ale doneseme kuratá z, ja neviem, odkiaľ, z Honolulu. No, nebo z Ukrajiny. Ale, no, to ani nie, to som ani nechcel povedať, lebo to, odtiaľ by som si nedal ani grk minerálky z Ukrajiny. Áno. Lebo tam tie modifikované plodiny, ktoré tam už zasadili v tej kvalitnej čiernozemi, čo je na Ukrajine, tak odtiaľ už ani pšenica, ani múka z nej, nič už nemôže byť dobre. Tak vidíte, jak sa bráňa. Tak oni to robia tak, že my už neberieme na Slovensko, ale teraz si to zoberie, ja neviem, nemecká firma, poviem príklad, alebo talianska, prebalí tie balíky do svojich obalov a pošle nám to naspäť. Na Slovensko teda. Ale to už zoberieme, lebo je talianska, čo by vieme, či je v tých balíkoch talianska múka, alebo je, a to som povedal len príklad, samozrejme talianska, to môže byť akákoľvek. Múka. Je to pravda, ale... nedohledáte si skutečného původce té potraviny. Najradšej, aby sme všetko MGO mi papali, aby sme tam mali ešte aj 300 všelijakých pavúkov, chrobákov. Teraz na francúzskej olympiáde v Paríži, čo sa stalo? Našli tam rôznych chrobákov v tej stráve, ktorú mali olympionici. Áno. Už som čítal články o tom, že si stiažovali vo veľkom.
Postele majú z kartonov, čo tam boli ploštice v tých posteliach, v tých matracoch. No jedna živá katastrofa. No. A ešte tí homosexuáli tancujúci na tom defile, no ja proste to bolo na zvracanie. Ja som ja som to vypol a ďalej som nemohol pozerať. Alebo aby nejaký chlap s gulkami v trenírkach boxoval v ženskej súťaži. Ano. Lebo on sa cíti ako on, alebo je preoperovaný. Ale však to svalstvo aj tú hmotu všetku má chlap. Ako no, chlap, jak môže zapasiť útlou ženou Taliankou, jak ju tam zboxoval, alebo podobné prípady, to nemôže byť. Áno, je to tak, ale víte, co ja vám k tomu řeknu. Keď si dovolia na olympijské hry, na tú najkrajšiu myšlienku, Tak bohužel, tá už je dávno zneužitá. A takto ju zdehonestovať. Už to začalo tým, že tam nemôžu štartovať ruskí a bieloruskí športovci. Ano. Čo to je? Čo tí športovci niekomu urobili? Alebo tí občania? Uh-huh. No, je to ešte horší než v roce 1938. No, jasne. Áno. Skutečne. Je to dobré, že nezačali tých športovčov, ktorí sú ruského pôvodu, pomaly strieľať, viete? Áno. Ale to musia reprezentovať za nezávislé krajiny a tak, ale to není tá elita. Jediný svetlý bod slovanstva na celej olympiáde bol Djokovič. To je král. Áno. Poboskal kríž, išiel za svojou rodinou a ukázal im, ako má vyzerať normálna, tradičná rodina. A športovec, ktorý odmietol vakcináciu, odmietol štartovať pod testami a neviem, pod všetky možné. Spomeňte na Austrálii, kde on byl zavřený. Právě protože teda nesplňoval kritéria, která požadovali tehdy na Australian Open. Takže byl zavřený, pak teda odtamtud odjel. On to vydržel všechno. On je křesťan, on je katolík, věřící a jak jsem říkala s tou vírou, v srdci se lépe odolává. A ještě... On je křesťan, ale je pravoslavný. Pravoslavný, pardon. Ano, pravoslavný. Ještě k té olympiádě... Katolík, preto len opravujem, lebo Srbí jsou pravoslavní a on mal aj pravoslavný krížik na krku, ktorý boskal. Ano, ale to je jedno, je křesťan. Je to křesťan. A ještě k té olympiádě, podle mě sportovci, kteří tam nastupují, tak ještě stále si myslí, že to je v duchu, v sportovním duchu, tak jak to bývalo dřív. Ne, to už je dávno. Tohle všechno převzal biznis, je to globalistický projekt, ale já musím říct, že ti sportovci tam nejsou přinuceni. Jdou tam dobrovolně. A je to svým způsobem určitá naivita jít s tím srdcem naivním tady do takovéhle akce. Protože jak vidíte, tak se to v mnoha případech obrací proti ním. A i vzpomeňme třeba na olympiádu v Soči, jak byla kritizována. Tam ovšem nikdo nechodil spát do parku, aby se vůbec mohl vyspat, protože čerstvý vzduch, prostě si oni si tam nemůžou ani otevřít okno. Ale co pak o to, oni soutěží v té scéně, že jo, ty plavci v té špíně a pak se jim tam udělá špatně a sluníčkáři u nás říkají, no to nevadí, 10 to vydrželo, 11 týmu se udělalo špatně, tak to je v pořádku. A protože už je tam asi 48 covidov a další jiné věci, to těž nikomu nevadí, ale povím k tým športovcom, jednu věc vám musím povedať, jako sám, jako bývalý športovec, vám poviem, že keď sa na niečo chystáte 4 roky a tá medaila, to je olympijská medaila, je ďaleko viac ako majster sveta, viete? Lebo majstrovstvá sveta sú každé 2 roky a tak ďalej, ale olympiáda, tam tá myšlienka tých 5 kruhov, viete, to je sen každého športovca. To je pravda. A teraz si predstavte, že nejaký francúzsky teplouš Macron a so svojou partiou od primátorky počnúť, ja neviem, po organizačný výbor, tak zrazu vám povedia, že toto a toto, im sa určite mnohým ani ten ceremoniál nepáčil. To som o tom presvedčený, ani tým našim slovenským, ani tým vašim možno českým, však už len nejak poobliekali tých vašich českých športovcov. Pyžama. Ja nechápem, že si to obliekli, ale prosím, je to ich vec, ale tá túžba po tej medaili je obrovská a oni sami chudáci nevedeli, boli v rozporuplnom myslení, rozhodovaní, že čo teraz mám. Ja osobne, keby som tam bol,
ja sa zbalím a idem domov. Nebudem súťažiť na také olympiáde. A toto keby urobili viaceré týmy, tak tá olympiáda by stratila hodnotu. Ten, táto, tá organizovaná v Paríži, a mohli by ísť do čerta, už na ďalšiu olympiádu by takú neurobili. No, viete, lebo by vedeli, že ich odignorujú športovci. Ale to sa inak ľahko môže stať. Na najbližšej olympiáde sa môže stať, že už takéto veci nedovolia. No práve, niekto musí ten první krok udelať, pane Marčeku. Tak jak Djokovic, to by bol príklad pre nich. Aha. Aspoň tak ako Djokovic, aby to urobili. Alebo tam vôbec neísť. Uh-huh. Lenže viete, ja, čo teraz, prídete tam na tú olympiádu a teraz ste v očakávaní, aký bude ten program, že zrazu vidíte také defile, z ktorého vám je špatne. A čo urobíte teraz? Máte len dve možnosti. Zbaliť svoj kufrík a ísť domov. Ale keď idete domov, môžete dostať zákaz štartovať na majstrovstvách sveta. Oni by ich, kým to nezmeníme, celé to jadro, tak tí športovci by mohli byť stíhaní teda aspoň tak, že zákazom činnosti alebo pretekania sa. A to je, viete, keď niekto od detstva, však poznáte detičky, určite máte, moji vnúci chodia na hokej, na futbal, na ten je to potreba, tie sportovní aktivity. A teraz rozumiete, od malička, od 5 rokov tvrdodriete, odriekáte si až do toho momentu, keď sa stanete, a nie každý sa stane samozrejme úspešným pretekárom, ale keď sa stanete reprezentantom svojej krajiny, na čo ste hrdí, zrazu vám to nejaká banda LBGTI pokazí. Rozumiete? Však to je strašné. Aj pre tých športovcov. A teraz dilema. Ísť, prestať, vrátiť sa domov. Čo ma bude čakať? Viete, na to treba osobnú hrdosť, tak jak Djokovic. Depolavil. Nedal sa zaočkovať. Viete? A vyhral a dosiahol aj tú najposlednejšiu metu, hoci na najidiotskejších olympijských hrách, ale má aspoň tú olympijskú medailu, ktorá mu posledná chýbala do tej zbierky tých titulov, ktoré získal za celú svoju kariéru. Mm-hmm. A v 36 rokoch sa toho dočkal. To je proste jeden fenomenálny športovec a charakterný. Toto, každý športovec sa vyznačoval u mňa charakterom. A oni by mali byť príkladom pre tých občanov, lebo oni sú idolmi, nie politici. Je to tak? Naštěstí teda Djokovic má i oporu doma obrovskou. Fantastickú ženu, deti, áno, matku, otca, všetkých, áno. Je to tak. U nás by mala byť ešte oporová príkladom pre našich občanov kultúra. Ale pozrite sa, vy ste tam mali jedného excelentného Kaja Gota, možno ešte zo pár perfektných umelcov, máte, ktorí sú v zdravej mysle, ale ostatné všetko je tak, jak u nás buď sú LBGTI, buď sú teplí, alebo sú podporujúci LBGTI, lebo im slúbujú obrovské biznisy, účasti v seriáloch, alebo ja neviem, na festivaloch a budú im vydávať CDčka a neviem čo. Proste všetko je skorumpované. A potom čo? Myšlienka umenia a myšlienka športu má byť skorumpované? Tak kam spieje tá spoločnosť? A ešte keď sa stratí myšlienka tradičnej rodiny, a stráca sa kultúra, mení sa história, tak potom na čo žijeme. Konec národa. A to mňa drží, rozumiete, na nohách a povedal som, keby ma mali zajtra obesiť, alebo sťať, alebo zastreliť, tak pôjdem stále v tom prúde, aby sa to zmenilo a vrátilo do, aspoň do tých starých čias, nemyslím teraz do čas komunizmu alebo socializmu, ale k tým krásnym medziľudským vzťahom, k tej tradičnej rodine, k tej láske, matky k deťom, úcta detí k rodičom, starým rodičom. Viete, tu všetko, ja som v električke minule išiel po dlhej dobe, ja nechodím často dopravnými prostriedkami, lebo buď idem peši, alebo idem autom, keď idem ďalej, ale normálne plná električka, tam sedí 10 mladých zastranov z devčatá chlapci so sluchatkami na ušiach alebo s mobilmi v rukách a nastúpia dve babičky a oni sedia. Ja sa pozerám, ja som sa postavil a hovorím tej jednej babičke, sadite si. A ona, že však aj vy ste starší človek. Tak ma to tak naštvalo, že som tú jednu mladú poťapkal po ramene a hovorím, nevidíš, že tu je staršia pani, že nastúpila a ty si tu sedíš a počúvaš, že ja mám kúpený lístok. Hovorím, ešte raz to povedz,
Ja ťa chytím za goliera, z tej električky ťa vyhodím na ulicu. Na zastávke. Potom sa zlakli a postavili sa a sadli si. Ale čo to je? Kam si, ako vychovávame tú mládež? Rozumiete? Kam speje? Nechať, ja keď som sedel v električke a nastúpil starší človek, tak som sa automaticky postavil. Žena, keď si obliekala kabát, som jej podal kabát. Treba dávať úctu k ženám, starším ľuďom, osobám, starať sa vzorne o svoje deti. To sa všetko stráca. No, a jasný. To práve týmito takýmito vládami zasranými, ako je vaša, alebo ako boli naše vlády, alebo ako je Brusel, ako je von Leinová, alebo ďalší idioti v Európskom parlamente. A také médiami. Ale podívejme sa na... Ktorí slúžej. Alternatívne médiá sú skorumpované. Nebyť vás, teda takých médií, ako ste vy, alternatívnych, tak ľudia, a keby si to aspoň ľudia počúvali, tie alternatívne médiá, aby si mohli porovnať. Toto hovorí Česká televízia, toto hovorí, ja neviem, rádio, Slobodné rádio. Viete? No, tak my tady říkáme nejaký fakta a názory lidí, ktoré živí svědky tady máme, jo, kdežto v televize, mainstream, tak ty říkají lidem, co si mají myslet. Jo. My ne, my chceme, aby měli kritické myšlení, ať si to srovnají, ale oni jim říkají, že to je jejich, že to je jediná pravda, neměná, o který se nediskutuje a v podstatě manipulují a tímto způsobem. A ono je to jednoduchý, že nechat si prostě bulíkovat něco do hlavy a nepřemýšlet. Odignorovat jich, jasné, jich nepočúvat. Ale viete, kde začíname? Kde by sme mali začať? To ja stále hovorím každému, aj z mojich známych priateľov, aj verejne to hovorím. Musíme začať od svojich detí. Lebo ak sme ich my nechali prejsť na tú druhú stranu, tak potom nemôžeme nadávať na tých politikov a na tých, lebo my vinní. A moje deti, tak ako vidím, pani Sonia, že váš syn je perfektný, tak ja mám také isté dve deti, že obidve sú na tej správnej strane rozumní. Obidve majú dve detičky, teda mám 4 vnúčata, obidve robia slušnú robotu, ale majú svoj názor a neboja sa ho povedať. Aj keď mali problémy, môj syn mal také problémy, že mu 3 roky daňové kontroly chodili na... Oni ho dosiahli až do takého, dostali do takého štádia, že musel položiť úspešné firmy. On študoval v zahraničí, lebo mama bola operná spevačka, tak študoval v Curiku, v Nemecku, v Švajčiarsku, teda v rôznych krajinách. Vedel perfektné jazyky, založil výborné firmy, ale vždy ostal Slovákom. A obchodoval so slovenským tovarom, ale títo pokryci, tie svine daňovacké, mu to zrušili, tie firmy. Rozumiete, keď niekto stále od tých partnerov jeho obchodných pýta doklady, daňový úrad, tak ho znechutia a odíde od neho. Pane Marček. A to je len jeden z príkladov, no nehovorím, čo urobili mojemu bratovi, čo urobili, a to nehovorím nie, že mne na 6 rokov zablokovali, už ja som mal exekúcie, ktoré vymyslenú exekúciu, kde mi dali faktúru, ktorú som nikdy nemal za reklamu a nebudem hovoriť, aká významná oligarchistická firma a dokonca dôchodok som nedostával. 6 rokov som nedostal dôchodok, čo je v ústave Slovenskej republike. Rozumiete? A my s týmto bojujeme. S týmto likvidácia, totálna likvidácia. Ekonomická likvidácia, rozumiete? Vy, keby som bol slaboch, tak už si dám pomaly štránok, alebo teda neviem, čo urobím, ale ja som, ja, čím viac mi ubližovali, tak tým viac som dostal ten vzdor do seba, viete, že tak toto nie. A toto nesmiem nechať ani pre moje deti, ani budúce generácie. Čiže mne je jedno, čo so mnou urobia, ale pôjdem v tom duchu, v ktorom som začal. Ono je to o národní hrdosti a také o tom, že si vážíte svých rodičů, což v naší generaci bylo naprosto normální. My jsme svoje rodiče respektovali, my jsme jim naslouchali, i když jsme třeba měli jiný názor, ale nikdy jsme je neuráželi pro jejich názory, tak jak se tomu děje v mnoha rodinách a právě ten mezigenerační problém, ten příkop je tady uměle vykopávaný a ty děti opravdu v některých případech se dívají opovržlivě na ty svoje rodiče, protože rodiče mají nějaké zkušenosti na rozdíl od nich
A když jim je řeknou, tak oni to považují za něco nemoderního, jo? Že to je vlastně, to, jako to už je dávno pryč a takovýhle. Oni, a to už je naše chyba, keď nám to hovorí. Přesně a tak. Treba im to vysvetliť. A ja som použil mnohokrát aj veľmi tvrdé spôsoby, keď len troška sa odklonili, keď mi povedala moja dcera, že čo povieš, keby som volila Čaputovú, tak som nejako dali 380 voltov, tak som jej povedal, ešte moja zlata, teraz odíde odo mňa preč na, od našeho rodičovského bytu, ja ti poposielam na maily všetky články, všetky veci, ktoré by si mala vedieť, prečítaš si to, o týždeň prídeš za mňou domov a prídeš mi povedať, koho budeš voliť. Ja som, bol som možno až moc drastický, ale to inak neurobíte. Ale zabralo to. Vy robíte s médiami, vy robíte, bojujete proti médiám, proti peniazom, proti budúcnosti svetlej. No a čo však, že nevadí, že je niekto čierny, ale nech si žije v svojej krajine, alebo nech sa sem príde pozrieť, alebo keď chce sa učiť pracovať, alebo na škole môže, ale nemôžeme ich živiť. My sme nekolonizovali ani Češi, ani Slováci. My sme nikoho nekolonizovali. Keď to robili Angličania, Španieli, Francúzi, Belgičania, Holandiania, Taliani, tak nech si nesú tie následky. Časne. Oni ich vyžierali, ich bohatstvo. Oni používali ich pracovnú silu a zarábali na tom ťažké peniaze. A dnes sa im to vracia. Dneska ich premnožili a budú kalifáty. Nemecko, Anglicko, primátor Londýna, to je Pakistane. Pane Marčeku, ja bych vám jenom do toho vstoupil. Ja sa omlouvám, že vám takhle do toho. Co sa týče tých mladých, jenom bych to takhle uzavřel. Ono samozrejme, ty rodiče vychovají a tak dále, pak jdou třeba tam na školu, na internát a přijde ta parta a oni řeknou, hele, ty máš ty blbý názory, matka, táta, prostě to jsou blbci, hele, budeme volit tu topku nebo tu pětikolku a tak dále. A potom ty děti vlastně se takzvaně otočí, že jo, protože chtějí být v té skupině, no a najednou prostě už začne jo, to předělávání těch názorů a teďka ještě každý den vlastně máte to třeba tady na Seznamu se urážej důchodci, že smrdějí a takovýhle, že mají moc úspor a tyhle ty věci, de facto se uráží všechno, filmy, seriály od rány 90. let po 60. let a vždycky se vytáhne, když se točil nějaký film, podívejte se, to tenkrát zvorali a prostě je to dehonestační kampaň na všechno, co máme rádi a samozřejmě, že ty mladí, když se potom v tom vidějí, no tak jako to kopírujou, no a je to furt neustále masírka a do toho ještě, jak jsou ty internetové portály, tak to potom dodělají ty diskutéři, že jo, ta masa. Ano, pod anonymním nikem, můžeš tady říct cokoliv. Já bych, pane Marčeku, teďka do toho trošku zasáhla. Máme 20 hodin, ano. Tak jak to vždycky dělal Vladimír, dáme si 4 hodinky přestávku a půjdeme se napít, jenom napít a za 4 hodiny jsme tady zpátky a můžeme pokračovat. Co říkáte? Děkujeme, ano, těšíme se. Samozřejmě, už jsem zapozoroval na hodiny, že už je čas, nechce se vám skákat. Uteklo to strašně rychle. Takže, vážení posluchači, za 4 hodinky jsme tady zpátky a budeme pokračovat. Jsme tady zpátky, vážení a milí posluchači, v druhé polovině pořadu, ve kterém vystupuje náš milý host ze Slovenska, Peter Marček. Já vás volám. Pane Marčeku, slyšíme se? Ano, počujeme se, dobrý večer. Skvěle. A vedle mě jako vždy Martin sedí, takže hezký prosím. Večer, vážení posluchači. Dobrý večer, Martin. A můžeme děkujeme. Pokračovat. Mně se moc líbil váš způsob výchovy, kdy jasně používáte příklady a moc se mi to líbilo a řekla bych, že je to takové nedůsledné. Právě nedůslednost je jedna z věcí, kterou velmi při výchově svých dětí chybujeme, že nejsme důslední a právě jak jsou ty vztahy narušené, tak jenom bych tomu řekla, že také mnoho rodičů se bojí, že jejich děti je budou trestat za to, že si dovolují mít jiný názor a trestej je třeba tak, že jim omezí jejich kontakt s vnoučaty. Tohle všechno se děje. Malo by to být opačně, ale... Přesně víte. Tak, ano, měli by být vděční. U mě je to opačně a vnoučata se těší na mě. Dneska mám obrovskou radost, pardon, že jsem skočil určitě. Do reči. Mám obrovskou radost aj z mojej dcery, aj mojho syna, aj mojich vnoučat. A dokonca už moje vnúčata boli so mnou aj na námestí, aj na rukách.
proste budú to správni Slováci, Slovania. Áno. Tak to je pěkná zpráva, to jsem ráda, jak mi to činí radost, protože tak by to mělo být a rodina by měla držet pospolu. Ano, tak jak jsem já počúval mojich rodičov a rešpektoval s maximálním rešpektom, tak jsem si vydobil rešpekt a já u mojich dětí. Ano, je to tak. No, tak, my se podíváme ještě zpátky na ty naše témata. Já bych možná zmínila právě to, o čem jsme už mluvili, to je ta ekonomická válka, ekonomický nátlak ze strany Evropské unie, co se týká vlastně trestání, jako byly děti před chvíli. Tohozleho Maďarska. Ano, neposlušných států Slovenska a Maďarska. A jenom jsem se chtěla zeptat, věříte, že vaši vydrží? Já v tomhle ohledu jsem moc ráda, že se vrátil pan premiér Robert Fico zpátky do úřadu a že se chopil svého žezla, protože právě když byl handicapován tím útokem, vlastně tím pokusem o atentát, nebo to byl atentát, ale naštěstí ten nepovedený, tak v té době, kdy on byl v nemocnici a kdy se léčil, a my jsme na něj všichni mysleli, tak mi to přišlo, že tam trošku bylo takové bezvládí. Takže on teď vlastně to uchopil zpět do svých rukou a doufám, že bude nadále pokračovat stejným tempem a stejnou razancí jako před tím odporným činem toho útoku na jeho osobu. Ja som presvedčený, že premiér Robert Fico je jeden statočný človek, ktorý má odvahu, je vidieť, že sa nebojí. Ja mám len z jednej veci obavy a ja to musím povedať, aj keď to teda sám nerad hovorím, že nemá až toľko tých barlí okolo seba, ktorých by sa mohol oprieť, alebo tie základy tejto vlády ešte stále nie sú tak stabilné, ako by som si predstavoval, aby mali byť, viete. Je to vidieť na tom, že ťažko sa mu prechádza, no, ja neviem, či to mám povedať, alebo nemám, ale aj v tom smere, v tej vládnej strane sú krídla, viete. Jedna je tá lavicová, tá orientovaná na východ. Ano. Nazvime to treba normálne plným a správnym slovom na Rusko, ano. Čo je záchrana našej ekonomiky a všetkého možného, však sme v prvom rade Slovania. My sme nikdy nepatrili pod Anglosasov, takže tu nie je o čom. A potom je tam druhé krídlo, ktorú reprezentuje iný politik, ktorý sa volá tiež Robert a je taký opatrný prozápadný aj v tom smere. Potom môžeme dať radom prebrať každú stranu alebo ich lídrov. A to je napríklad Hlas. Hlas je skupina politikov, ktorá odišla zo Smeru a vytvorila si svoju stranu pod názvom Hlas sociálna demokracia. No čo je to za blbosť, viete? Nesúhlasili s tým, s Ficom? Prečo? A tu už príde prvá otázka. Prečo nesúhlasili s tým, viete? A Slovenská národná strana, tá, ktorá by mala byť najnárodnejšia, sa dostala do parlamentu len vďaka tomu, že nezávislí poslanci prišli na kandidátku Slovenskej národnej strany. Mm-hmm. Kto je Andrej Danko? Jeden človek, ktorý možno... Ja teraz nemám ako výhrady voči Andrejovi Dankovi, ale asi niečo niekde robí chybu, že tú stranu, Slovenskú národnú stranu, nemá tak vybudovanú, aby mal pevný základ. Čiže sa museli mu pomôcť, ako tá moja kolegyňa z parlamentu Martina Šinkovičová, ako nezávislá a ďalší, aby sa vôbec dostali. Z 10 poslancov, ktorí sa dostali do Národnej rady, zo Slovenskej národnej strany, je 9 nezávislých. Medzi nimi aj tá Martina, aj Peťo Kotlár, aj ďalší moji spolubojovníci z námestí. Chápete? Ano. A teraz Pellegriniho strana, čo? To je tiež... Pri všetkej úcte k prezidentovi Slovenskej republiky je určite niekoľkonásobne lepší ako Zuzana Čaputová alebo Andrej Kiska predtým.
ale môžeme mu veriť, keď už zradil Fica svojím spôsobom a vieme, aj aké orientácie vieme, že niekedy načúva aj tej Európskej únii, aj dajme tomu tlakom do Spojených štátov amerických, aby som to povedal úplne slušne. Vydrží takáto kombinácia? No, to máte pravdu. Když se vrátíme trošku zpátky, tak on vlastně se tehdy odtrhl. To bylo v době po Kuciakově vraždě, kdy celá ta vražda a to všechno kolem ní vyvolalo spoustu demonstrací a vlastně to byl pokus o svržení tehdy Fica. A Pellegrini převzal vlastně to žezlo po Ficovi, který odstoupil, a on byl teda tou jedničkou tam v té straně a vlastně to dovládl. Ono, víte co, když se dostanou lidi do politiky, tak vlastně se ukážou ty jejich charaktery a ono je těžko prostě, můžete fakt takovýmhle lidem, kteří udělali to, co udělal on, plně věřit. Ale konec konců po volbách, tady těch předčasných, to byla taková kombinace, kdy vlastně se vytvořila koalice, funkční koalice, a samozřejmě tam ale jsou silnější a slabší články a ten hlas je slabší. Ne, říkám, ano, hlas je takový... Takový nevím. Prostě na rozhraní je vlastně, on je vlastně tak jako trošku, jako sice vlastenecké, ale sluníčkové. No, to nazvěl právní jméno, možno je, větě, destabilný. Robert Fico nemůže vidět, co urobí. Zatiaľ se to drží, ano. Zatiaľ je to dobré. Zatiaľ idu tak, jako bola koaličná dohoda. Mm-hmm. Ale už keď niekto začne špekulovať, že tak Pellegrini sa stal prezidentom, prosím, ostane tá strana pod vedením Eštoka, ministra vnútra, takou stranou, aká bola pod vedením Pellegriniho? Ďalšia otázka. Budú poslanci SNS, ktorí nie sú vlastne členmi Slovenskej národnej strany, ale sú nezávislí poslanci na kandidátke, rešpektovať Andreja Danka? Skôr si myslím, že budú rešpektovať Roberta Fica ako Andreja Danka. A keď to tak zoberete, že buď sa to spevní a ostanú stáť na tých dohodách, ktoré boli pri vzniku vládnej koalície, alebo potom nebude iné ostávať Robertovi Ficovi len získať čím viacej sympatizantov na svoju stranu a mať, nazvime to, ako sa to hovorí, jednofarebnú vládu, alebo vznikne nový subjekt, ktorý by išiel pevne v smere, alebo v tom smere, som povedal preto, lebo musíme ísť nejakým smerom a ten musí byť vytvorený ten program. A ten má smer ako politický subjekt, strana Smer, dobrý. Len nie som presvedčený o tom, že aj všetci, ktorí sú v tom smere, chcú ísť tým smerom tak, ako chce premiér, viete. A preto sú tam tie krídla. A koľko ich je tých krídel? A zvládnu to dokonca? Ja už mám o to obavy. Ja som normálny občan, ktorý rozumie politike, lebo v nej aj bol. A som za to, aby sa vytvorila ešte jedna silne pronárodná strana, ktorá sa nebude báť, že našim najväčším partnerom v budúcnosti musí byť Ruská federácia. To je veľmi zajímavé. Tak, já bych ještě do toho vstoupil, ono to samozřejmě s tím souvisí, protože spousta Slováků, a to třeba jsem slyšel na Infovojně, říkali, že Fico je slabý, že by měli být ty kroky razantnější. Co byste vlastně, jak byste to vysvětlil těm lidem, který vlastně tak jako na to kouká, že to není úplně podle jejich představ? Nebo co jim nabídnete, no, pane Marčeku? Právě proto bojujem za vznik nového politického subjektu, který bude ale jasně, nějako Slovenská národná strana, alebo smer sa snaží, teda v tvári alebo v líce Roberta Fica, ale s hlasom by som si nebol 100% istý, musí vzniknúť taký subjekt, ktorý bude jasne deklarovať, náš smer je napríklad vystúpenie z NATO,
a z Európskej únie, ak sa nepolepší alebo nenapraví sa to správanie. Ja som bol plný očakávania, ako dopadnú voľby do Európskeho parlamentu a som sklamaný. Hmm. Napriek tomu, že je tam viac pronárodných poslancov, ale zvolili napríklad, ešte majú dostatok hlasov, aby tam bola tá najväčšia škodná, aká existuje, podľa mňa nacistka von Leinová. A mnohí ďalší tam ostali, ktorí posilnili vlastne to jej krídlo a to jej smerovanie. Čiže my nezmeníme v podstate pravdepodobne, a ja by som povedal, že so 100% istotou, to smerovanie Európskej únie ani na ďalšie 4 roky. A vtedy, keď to bude týmto smerom pokračovať, tak moja politická strana, ktorá vznikla, tá jednota Slovanov, bude jednoznačne trvať, keď sa nezmení Európska únia, na okamžitom vystúpení bod číslo 1 z NATO, bod číslo 2 z Európskej únie. A možno práve takúto stranu bude potrebovať premiér Robert Fico pri sebe, ktorá sa nebude správať alibisticky, ako Pellegriniho hlas, alebo nie celkom kompletná Slovenská národná strana. Viete, ale to teraz nie je to, že chcem... Mojím snom bolo vždy vytvoriť stranu z čestných ľudí. Aj do tejto strany som vybral, ja som povedal, nepotrebujem mať 500 alebo 1000 stránikov, potrebujem mať 200 chrabrých statočných bojovníkov, ktorí budú dodržiavať, budú charakterní, budú vzdelaní a budú dodržiavať všetky dohody, ktoré urobíme. Mm-hmm. A budú pracovať prospech slovenského národa, prospech zachovania tradícií, tradičnej rodiny, histórie. A keď to tak nebude, tak okamžite končí každý jeden, ktorý robil jednu chybu len pri štarte tej strany. Jasne, áno, dôslednosť. Pane Marčeku, Martine, ty tady máš... Máme telefon, slyšíme sa? Máme tady telefonní hovor, takže ho vememe a pak budete... Už je na dráte. Áno, dobrý večer. Dobrý večer, tady je vás Moravia, vás zdravím, dlouho jsem vás neslyšela. Ano. Nikolo, my také. Zdravím pana Marčeka, vašeho hosta. A dobrý večer. Chtěla jsem říct panu Marčekovi, že teda Evropská unie se ukázala teda ve strašném světle to, co vlastně dovolila udělat panu Zelenskému, tím, že zastavil ten... No, protože určitě jako si to nechal odsouhlasit Evropskou unii, myslím si, že by si to sám netroufl, když vlastně se snaží dostat do EU. A že to vlastně takovej na schvál Slovensku, že doufají, že to otřese vládou, podle mého názoru, teda si myslím, že Evropská unie chce zatřást, jako aby lidi byli nespokojeni na Slovensku, až třeba stoupnou ceny pohonných hmot, že? Takže třeba doufají, že tím Ale chtěla jsem říct, že teda musím říct, že uvažujeme, teda, že se odstěhujeme na Slovensku a doufáme, že teda nás potom budete přijímat. No já se přidám. Protože tady nevěřím, tak, že další... Takých zlatých a dobrých lidí, jako jste vy a názorovo blízkých nám, tak my jsme vždy dobře vycházeli, takže nemyslím si, že by jsme boli proti bratom Čechom, to v žiadnom prípade. No, ja dokonca nemám ani nic proti tým Ukrajincom, ktorí už emigrovali pred 7 rokmi z Ukrajiny, odišli a proste cítili nejakú šancu. Ja som dneska ma viezol jeden taxikár a celkom pekne rozprával. Sú rozumní, robí u nás napríklad, ja neviem, 30 000 Srbov automobilových závodov. Máme veľké Volkswagen a ďalšie, máme 7 alebo 8 automobiliek. Čiže To slovanstvo je nám všetkým blízke. Preto ja hovorím, že chcel by som založiť stranu a teraz už som založil, chvála pánu Bohu, teraz prechádza registráciou na ministerstve vnútra a to chcem takisto požiadať aj bratov Čechov, už som aj rozprával aj s poslancami niektorými bývalými, aj súčasnými, takisto v Srbsko, Chorvátsko a Bulharsko. My by sme ako Slovania mali držať spolu a pomáhať si. Naše ekonomiky, to bohatstvo, čo má napríklad Rusko v zemi, alebo takých pracovitých ľudí, ako sme Slováci, Češi, Poliaci a tak ďalej, tých Bulhári, to sú Chorváti, Slovinci, len si musíme otvoriť srdce a mysle. Keď to dokážeme sa zjednotiť, tak môžeme sa vykašľať s prepáčením na celých nejakých anglosasov alebo Spojené štáty amerických, ktorí sú tiež vlastne anglosasy. Myslím, BRICS, ktorý bude spolupracovať a to už bude iná sila, keď tam bude Čína, India, Rusko,
Pakistán, Saudská Arábia, rozumiete, juhoamerické krajiny, však to bude taká sila, už teraz je to sila, už teraz je okolo 58-60% krajín vstúpilo do BRICSu a to tento rok vedie BRICS, Ruská federácia a ďalších 35 krajín je prihlásených. Za chvíľu bude mať BRICS 70-80% a dovidenia Spojené štáty americké aj celá západná Európa. A to ešte som presvedčený o tom, že aj západná Európa, napríklad východní Nemci majú už tendencie rozdeliť sa naspäť od západných Nemcov, lebo kašľú na nich tí Nemci. Ja som sa bol pozrieť vo východnom západnom Berlíne, metro v západnom Berlíne si porovnáte s metrom vo východnom a poviete, že tam nie je nič investované. Oni na nich kašľú. Oni len chceli rozbiť ten celý socialistický systém. Teraz nebojem za socialistický systém. Hovorím o tom, že nás len zdierajú. To sú čistí kapitalisti. A využívajú lacnú pracovnú silu. Pretože u nás vo fabrike, vo Volkswagene človek zarobí pracujúci, ktorý vykonáva tú istú robotu 1500 eur a v Nemecku 3000. Tak aký je ten rozdiel medzi no. tým, že ten je západný, ten je východný? Neokolonializmus. A tak to je to so všetkým. Potraviny menej kvalitné dostávame, alebo nekvalitné. Oni dostávajú kvalitné. Čiže my sme druho, treťo, triední občania Európskej únie. No kašlem im na takú Európsku úniu potom. Jenom jestli můžu ještě? Můžete. Když mluvíte o těch Slovanech, tak vlastně jsem slyšela, že vznikl nějaký interslovanský jazyk, kterým se vlastně, který mu rozumí všechny Slované, takže by to bylo dobré, kdyby se to Slovani naučili. Ale proč uvažuji o tom opuštění Slovenska, České republiky a odejití? Je proto, že v roce 2025 věřím, že budou volby zmanipulované díky tomu rozdávání občanství a vlastně korespondenční volbě. Protože my nemáme přístup do registru třeba obyvatel USA. USA ani nemá podle mého názoru registrovatel. Takže naše vláda, když si tam vymyslí milion hlasů, tak neexistuje žádný způsob, jak to zkontrolovat. A jinak teda já mám rodinu, rodiny příslušníky, kteří emigrovali a nikdo z nich volit v našich volbách nechce. Ty říkají, že nemají morální právo volit a rozhodovat o životě země, kde už dávno nežijí a kde vlastně nevědí vůbec o ničem, co se děje. A to mě řekli, že neznají kauzy, co se zde děje. Takže toto jasně bude, ty volby budou ukradeny. To je jasné. A my vlastně nemáme jinou šanci, než prostě najít si jinou zemi. Ovšem otázkou zůstává, jestli by nebylo přece jenom lepší, aspoň teda hlasovat, protože když člověk jako se toho vzdá, tak oni potom přijde za to, za vás bude volit nějaký sluníčkář. Ne, tak mluví se o situaci po volbách, jinak paní volbách, Evo, když se to nezmění, tak asi tak sejdeme se na Slovensku. Uchránili, to není, nie, my vás radi privítame, ale vy musíte zabojovať, aj ten systém, aj tie voľby si musíte ochrániť. Dajú sa urobiť dvojité ščítavanie. Jedno ščítavanie bude v komisiách a nahlasované do jednej centrály a druhé nech si ščítavajú im, čo chcú. Potom sa zrovnajú výsledky. A potom ich treba roztrhať. Ale myslím, nie fyzicky zbraniami, ale napadnúť voľby. No jasně, tak 21. se rozhodne, 21. srpna bude hlasování v parlamentu ohledně korespondenčního hlasování. Víme, jak jsou rozložené síly. Bohužel teda v tom roce 2021 lidé svoje hlasy zahodili a teď sklízejí skutečně tady ten hnus. Takže paní Evičko, děkujeme moc krát. Já zavěším, tak děkuji. Dobrý, mějte se. A děkujeme za zavolání. Naschledanou. Martin, ještě vám, vážení posluchači, řekne telefonní číslo. Eventuálně, když budete chtít zavolat panu Marčekovi, tak můžete. Ale pozor, já jsem slyšel od jednoho našeho známého takovou iniciativu, teda dobře, když sluníčkáři si dělají takovou tu agitaci, že vlastně třeba by i vlastenci mohli takové působit teda v zahraničí, protože tam je spousta těch názorů, že jo, spousta lidí toho má dost, jako jo, přece podívejte se, jaký binec je v západní Evropě, vraťte se ke kořenům a pomozte, abyste prostě v naší zemi mohli žít, abyste ochránili svoji domovinu, ano, že jo? Nevolte americké demokraty v české vládě, ale volte
protrampovsky. Ano. Ano, republikány. Ano. A telefon je, telefon? Telefon je 731-908-213, nám to trošku tady zlobilo, ale já opravdu se na jednu stranu si myslím skutečně, že by lidi měli volit, protože co nejhorší jako je, že když se na to člověk vykašle, tak vlastně řekne, já jsem spokojený občan, že? No to je chyba. Tak podívejme se na Senát, jak dopadl právě díky takovému chování. Vrátíme se k panu Marčekovi. Pane Marčeku, vy jste mluvil o té nové straně Jednota Slovanů. Vy už ji máte zaregistrovanou a máte kontakt... Teraz probíhá registrace. Probíhá registrace. S ním bol som zvolený za predsedu, máme štruktúry urobené a teraz... ideme počkať na vyjadrenie ministerstva vnútra, ale ja si myslím, že do konca mesiaca oni majú na to 30 dní, takže najneskôr v septembri by sme mali mať, strana by mala už byť oficiálne na politickej scéne a myslím, že sme ju veľmi pekne rozbehli. Ja nikoho nevolám, nenútim do strany, ja volám len tých ľudí, ktorí chcú so srdcom, s charakterom a rozumne chrániť svoju vlast, svoju rodinu, svoje tradície a tí budú vždy vítaní. Víte, vy už ste zakládal další strany, že jo, vzpomeňme republiku a také jste vlastně šel do toho s tím zapáleným srdcem a s důvěrou ve své vlastně souputníky, své členy a nakonec to dopadlo tak jako docela to bylo nechutné. Jo. Viete prečo? Lebo sa pozerám na každého, ktorý za mňou príde a chce spolupracovať, že myslíte názory, ktoré hovorí tak úprimne, ako ja ich myslím a hovorím. A to som pocenil. Tento raz mám, dá sa povedať, mozgových bodyguardov okolo seba, ktorí mi nedovolia mať to dobrúčke zlaté srdiečko voči každému, kto príde, aj keď má v ruke nôž a otočím sa a pichne mi ho do hrbta, takže teraz mám kolektív ľudí, ktorí budú dávať na to pozor a mám nakoniec aj inštrumenty stranické na to, že keď ako náhle objavíme jedného zloducha, tak okamžite končí v tej strane a stranu v žiadnom prípade už nikomu nedám. Musím ju dostať do parlamentu a potom nechám mladých ďalej tú stranu správnym smerom a ja budem už potom tak pekne ako rada starších budeme dozerať na nich, či sa správnym smerom uberajú. My šedivý páni. Já jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Teďka vlastně, když vlastně došlo ke zrušení RTVS, je to vidět už teďka na těch velkých médiích nějaká změna, nebo prostě je to furt takové sluníčková média? Ještě to celkom nie je tak, jako by jsme si to představili. Ještě bude nová volba riaditeľa. Ještě tie orgány nepracují tak, jako by mali. Aj tie komisie pre RTVS, aj to všetko. Pardon, a teraz bude voliť a pripravovať, takže ja očakávam, že Slovenská televízia začne, lebo tam je množstvo ešte tých liberálnych požieračov financií, ktorí za nič dostávali peniaze za propagandu LGBTI alebo liberalizmu. No, hoci teda liberalizmus ako pojem bol pekný, aby si mohol každý povedať svoj názor a tak liberálne. Ale dneska už je to slovo liberálne tak znehodnotené, že už ho ani radšej nepoužívam. A myslím si, že musí prísť tá nová zmena, kde ľudia sa budú správať čestne, so srdcom, s charakterom, s vedomosťami a hlavne budú mysleť tí, ktorí budú robiť aj programy, aj správy, aby hovorili pravdivo, aby pravdivo informovali. To je cieľ tej novej RTVS. A toto bude cieľ aj môjho politického subjektu alebo nášho, aby som nerozprával ako egoista s ľuďmi, ktorými mám blízky a ktorými to pripravujeme, tento projekt. Takže naozaj chceme, aby bol takýto projekt nielen na Slovensku, ale chceme, aby bol vo všetkých slovanských krajinách. A časom samozrejme to prejde aj do iných krajín. To nemusí byť rovno len Slovania. Takže takisto majú problémy Nemci, Francúzi, Taliani, vidíte, aké sú v Británii, aké sú protesty. Lenže to už sú tie protesty, ktoré si oni
oni vlastne sami nastolili a už Angličania si začínajú brániť svoju krajinu. Lebo tie znásilnenia, tie teroristické činy a tak, to už vraždy, znásilnenia, to už je... oni sa už začínajú stiahovať. A mnohí, čo mám ja informácie, teraz aj Putin v Rusku dal zákon, že kto príde s peniazmi, s majetkom, chce podnikať, dostane pôdu, dostane možnosti. Tak, dobre. A volá nám Bohdan ze Seska. Dobrý večer, slyšíme sa. Máme tady telefonát. No. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Seska, zdravím do svojho rádia a skvělého nejlepšího slovenského hosta, pana Marčeka, opravdu v Aslance, ve Přívlastku. A chtěl jsem se zeptat, jak na Slovensku pokračuje teďka, jak po těch lepších poměrech, jestli se pohybe vyšetřování kauzy Lučanský. Mm-hmm. To jsem se chtěl zeptat. A jinak perfektní pořád, perfektní názory pana Marčeka, ze všem podporu. A druhou otázku ještě, jak vidí, že na to teďka jsem četl nějaký vyrostek, nebo na to řekl, že tam v Asii, že budou Tchajván, tam něco budou podporovat, jak oni nejsou skopí, tady vyhořeli úplně na Ukrajině, to na to úplně jsou směšní, pro tu Asii, že musí být úplně, se musí smat v té Číně a tam jste Číňaně, takže... To jsem chtěl vědět, jestli jako na to má názor. Díky, budu poslouchat odpověď a se vám zase dát. Jste skvělý. Děkujeme za zavolání a zdravíme. Tak, Bohdan je tady totiž skvělý. Zapsán u nás, tak my víme. Bohdan je skvělý. Pane Marčeku, takže k tomu panu Lučanskému, kdybyste se tedy vyjádřil, jestli můžete. Tak na moje rozčarování ještě to stále nie je v takom stádiu, ako by som si to ja predstavoval, že je, lebo bolo povedané dokonca, že to vyšetrovanie predtým, ktoré viedli počas predchádzajúcej vlády, že v podstate bolo objektívne, tam mladý Lučanský, ktorý v parlamente jeho syn, sa voči tomu ohradil a povedal, že takto to uzavreté nemôže byť. No je predsa nemysliteľné, ja len z toho ľudského hľadiska, aby niekto robil kliky vo väzenskej cele a o rok postele si skoro vyrazil oko a musel mu operovať oko. Z druhej strany na temene hlavy, keď má niekto, ja neviem, 10 cm jazvu, aby sa postavil k stene a búchal si tú hlavu takto dozadu, takého sebevraha by som si tiež nevedel predstaviť. A aby si niekto opostel, zlomil rebra a mal zatlačené oko do hlavy a proste tie zranenia, ktoré boli, to všetko je proste podľa mňa absolútne nezmyselné. A nemôžem tomu uveriť. Môj zdravý rozum ma k tomu vedie, aby som takýmto rozprávkam neuveril. A keď táto vláda s tým neurobí nič, tak môžem povedať, že budem sklamaný. To je k tomu Lučanskému. No, přejeme, aby skutečně tady byl nějaký proces, který by to objektivně posoudil a vyhodnotil, tak jak to říká. Len objektivnou pravdu získat a potom viník, který to zavinil, přesně, aby byl potrestaný, lebo všetci, teda se ukazuje přesně aj ta špeciálna prokurátora, aj ta NAKA. Tak to, tí svedkovia, ktorí boli takzvaní, tí, ako im to hovorili, počkajte, kajúcnici. Jo, kajúcnici, áno. Títo kajúcnici, tak to boli všetko kajúcnici, podvodníci, doslovne tak by sa mali volať, preto lebo krivo svedčili a dneska sa to začína dokazovať, že mnohé tie výpovede boli krivé. A chcem a želám si z celého srdca, a nielen ja, ale myslím si, že skoro celé Slovensko, okrem tých korumpovaných, ktorí robili pre ten predchádzajúci politický systém, aby títo ľudia boli spravodlivo vyšetrení, obžalovaní a odsúdení. To je jediné, čo chcem a čo si želám z celého srdca. A keď to nevidie túto vládu, tak prisahám, že v budúcej vláde, keby tam bola naša strana, tak to určite došetríme. Aj keď čím je väčší odstup rokov, tak tým to bude ťažšie dokazateľné. Áno, čas hraje tak. Ale nemôžeme to nechať tak. A hlavne tie počiny, ktoré robili tí krivo svedčiaci ľudia, však to je všetko trestné. A mali veľké kauzy a oni sa vykúpili z tých veľkých kauz s tými výpovediami a tak, však to je každému jasné. Nemusíme mať ani vystudované práva, ale... Tie procesy vieme, ako prebiehali. A zaujímavé, že všetci o tom vedia, aj kompetentní, a ako si sa to
Nikomu se do toho nechce, že? Tak. No, tak to je to. Možno, že to sú tie výčitky, ktoré možno aj na tej infovojne ste spomínali, alebo niekto z hostí to spomínal, že tam ľudia na tej infovojne to takto hodnotia túto vládu Ficovú, ale ja hovorím, že vláda nie je len Robert Fico. Vláda sú ďalší ministri, ďalší koaliční partneri a tí musia ísť takým tempom a spôn ako Robert Fico. No tak my to víme tady, jak soudnictví funguje, že jsou svobodné rádio a možná jste i se zaregistroval ten článek, ten otevřený dopis, co máma napsala na parlamentní listy, takže jako my víme, jak to soudnictví funguje, kam to vede, jo. Ano, a známe Vladimír, bohužel toho důkladu, Vladimír Kapal je toho důsledky. Tak máte příklad vo vašem kolegovi, který teraz leží v vašem zdravotním stave. Koľko on chudáčky, aj tomu určite nepomohlo. No to rozhodne. K tomu zdravotnému, tomu mu pomohli práve tieto svinstva, tieto kauzy, ktorým ho vlastne ničili. Ničili jeho psychiku a zdravie. Ano. Je to tak. No je to hrozný, když vlastně systém, který jste podporoval v minulém režimu, jo, bojoval jste proti totalitě, tak tenhle systém ho odsoudí na 8 měsíců, podmínku na 18 měsíců a Vladimír to velmi těžce nesl a nesl vůbec i ten vývoj tady u nás, tak jak je neradostný, tak ho to skutečně hodně zasáhlo a velmi těžce to nesl. Poškodilo to a je to tristní, že vůbec něčemu takovému mohlo tady dojít. Prostě ten právní stát selhal, tady žádný právní stát není, teď to jsou zinscenované politické procesy, já to nechci rozebírat v dnešním pořadu, který patří vám, vy jste tady host, ale má, ty souvislosti tady jsou. Takže asi tolik. Ještě tam pak bylo ohledně toho Tajvanu, jestli jste to zaregistrovali, rozuměli jste tomu? Ty otázky jsou celkom, já jsem to nerozuměl, takže keby se to dalo nějak zopakovať, aby som Já tady vím, že Tajvan, Čína. No, já přesně nevím, jak to pán bylo. Pán troška rýchlo hovoril na... No. A som možno rozumel. No, když... Ale to sa týka Tajvanu a Číny, tak tam to stále, tam je konflikt na vlásku vysí. No samozřejmě, protože to je vina Spojených států. Tajvan bude silně podporovaný samozřejmě Spojenými štátmi americkými. Áno. A to je nie preto, že im záleží na nejakej ich demokracii alebo slobode, ale na tom, že Tajvan patrí odjak živa k Číne a toto je zámienka, dôvod na to, aby bol konflikt medzi, alebo aby si upevnili pozície na Tajvane americké vojska a armáda, lebo však tam majú dobrú vojenskú základňu a oni potrebujú mať aj tú Koreu, severnú, južnú, aby to mohli ovládať. Přesně tak, ano. Ten Tajvan bude vždy len... Ono totiž to my sme strašne blízko k tej tretej svetovej, aspoň lokálnej tretej svetovej, to už je potom len kúsok na absolútnu tretiu svetovú jadrovú, lebo keď začne, vidíte, čo si dovoluje, nechcem to komentovať až tak hlboko do hĺbky, ale Izrael, to, čo robí palestinskému ľudu, že on, to je, tomu sa hovorí genocída. Ano. Keby sme to hovorili normálne spravodlivo, tak to je genocída. A ako my vieme, že či tam ten prvý počiatočný útok na ten koncert, kde padlo nejaká raketa z palestinských tak... No nebude ako tie dvojičky, ktoré padli, alebo ďalšie iné príklady, keď v Líbii povedali, že tam sa chystá, alebo v Iraku, nie, Kadafi, že má jadrové zbranie, vyrába a napadli Irak a jeho popravili jak špinavého, prašivého psa. Ano. A to všetko sú len zámienky. A ja si myslím, že aj ten Izrael má len zámienku na to, aby si očistil to územie palestinské pre seba, aby vynásil. A nikomu už nie je ľúto, že tam je 18 000 mŕtvych detí. Strašný. Že ich z vlastných príbytkov, teraz posledné útoky za posledné dní šli na školy. Že v školách sa skrývali títo zbúrenci. No však čo to je za rozum? Tak, máme telefonát. Máme telefonát, vememe ho, ano. Slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře. Já dobrý večer. Sám. Dobrý večer, tady Láďa. Dobrý večer. A já vám povím teda takovou docela zajímavou věc, jo. No, prosím, tak.
Máme krátký čas, buďte tak hodný a vem toto... Zkusím to rychle. Kráceně, ano. Můj dědeček se narodil 1889 v Maďarsku. Můj táto se narodil 1925 taky v Maďarsku. 38. museli přijít zpátky do Čech, protože můj pradědeček pocházel z Čech. A maminka se narodila na Slovensku v roce 28, takže se vzali tady v Čechách. A já jsem v 93. roce musel požádat, že chci buď český občanství, slovenský, anebo maďarský. Ano. A teď já jsem měl z toho halušky v hlavě. No. No, tak je to nepříjemná volba určitě. No, no. A já jsem říkal, jak je to možný, no. A takovouhle já jsem dostal šanci vlastně, jo. A vybral jsem si. Já si teď ještě můžu vybrat znova. No vidíte to. To je možná jedna výhoda. Tak správně vyberte. Tak, přesně tak. Hele, děkujeme moc krát. No. Děkujeme za zavolání a děkuju. Přejeme vám správnou volbu a určitě zase někdy zavolejte do pořadu. A to pak ještě maďarštinu být zvládnu. No super, tak jo. Ale děkujeme a zatím naschle, my dáme hlas zase našemu hostu, panu Marčekovi, který vždycky do toho skočíme, takže nemůže pořádně tu nic dotáhnout, ale možná, pane Marčeku, bych se vás teď zeptala na jednu věc. Jo. V Evropské unii mají osypky z toho, že by na Slovensku začal platit zákon FARA, tak jak je to třeba ve Spojených státech amerických, jak to mají Maďaři, mají to Rusové. A jedná se o tom, že vlastně neziskovky by měly zveřejňovat, kolik a jaké peníze dostávají ze zahraničí. Či od koho. Jestli k tomu něco můžete říct, protože neziskový sektor, to je chobotnice. Že? To je jasné. Všetky neziskovky jsou tvorcami všetkých majdanov a nespokojností v každej krajine, ktorú chcú rozrušiť. Preto tie neziskovky aj na Slovensku rastli ako huby po daždi a všetky, ktoré pracovali, či to bolo Via Juris alebo ďalšie, robili len zaškodnickú činnosť proti krajine, nehovorím tie, ktoré sa starali o deti, dôchodcov, pomáhali a podobne, ale tieto americké neziskovky väčšinou boli na to, aby robili rozbroje v národe, rozpoltili názorový prúd, aby vlastne zneistili vládnúcu garnitúru, ktorá niečo robila pre slovenský národ. To bol vlastne, neziskovky boli podľa mňa iba inštrumentom alebo nástrojom na to, aby vytvorili nespokojnosť a potom prevrat v krajine. A toto, keď pán premiér Fico urobí, že tam budú preukazovať, koľko peňazí odkiaľ na čo dostávali, tak sa hneď odhalí ich činnosť, na čo išli tie peniaze. Ale to ani nemusia odhajovať, odhalovať, lebo to už všetci vieme. Jediný recept, ktorý je správny, je tak ako v Maďarsku alebo v Rusku, zrušiť takéto neziskovky okamžite. Mm-hmm, to je názor na ne. Ano, jistě, pakliže to opakuju se, pakliže se chtějí utkat v politice, tak prosím, ať si založí politickou stranu nebo politické stranu. Hnutí a v rovné soutěži potom, ať ukáží, co dovedou. Však z tých neziskoviek zišli mnohí ľudia, ako Šimečka, terajší opozičný líder, alebo Zuzana Čaputová. Neziskovky pomáhali aj Andrejovi Kiskovi, mal to aniela, žltého aniela. To do toho napchali peniaze, on pomáhal ľuďom, on urobil zo seba aniela a hneď na toho rok išiel kandidovať na prezidenta. To sú všetko podvody spáchané na ľuďoch, na občanoch republiky. Proste urobia neziskovku, tá urobí z čerta s rohami, urobí aniela a oni ho zvolia potom. Uh-huh. No. Na to sú používané tie peniaze korumpované rôzne organizácie, ktoré vymývajú doslovne ľuďom mozgy a hovoria o týchto ľuďoch a ich činnosti ako dobročinnej činnosti. A pritom sú to najväčší škodcovia národa. Mm-hmm. Ano, je to tak, že vyrábějí v uvozovkách politiky, kteří se hodí nebo kteří jsou zaplaceni Sérešem a tím, že tam je spousta peněz a udělala se obrovská mediální kampaň, tak ti lidé potom díky slibům
A díky tomu, co ty neziskovky, že jo, co všechno tam teda jim dají na billboardy za hesla, tak díky tomu jsou pak zvoleni. Ano, a když se to nepovede a nejsou zvoleni, no tak jsou tam peníze na to, aby se dělali protesty a v podstatě připravoval Majdan. Ano, například panevropská vysoká škola, kterou se založil v Budapešti, Orbán ho vyhnal a přišla do Bratislavy a dnes stojí v Bratislave a vychovala týchto malých takzvaných aktivistov, novinárov, proste škodcov slovenského národa. Ona ich vyrába vo veľkom. Áno, to je líheň je to. Aby sme ich vyhnali tak, ako ich vyhnal Orbán, tak my im dávame priestor. A potom tam vidíte na tom, kto tam prednáša. Iveta Radičová. Ďalšia premiérka, nachystaná americkou sorosovskou skupinou finančnou. Rád radom všetci tí poprední politici, čo sú odchovanci Jaroslav Naď, to sú všetko odchovanci takýchto rôznych rýchlokurzov v Amerike alebo vysokých škôl. A my sa na to pozeráme, ešte tam dokonca aj deti pustíme na také školy. A teď mi řekněte, co to je za demokraty, když mají radosť, když nikto spáchá atentát na človeka. Jo, teď nemluvím o politik. To je už úplne chore, to je úplne chore. To, keď som... Keď som počul to vyjadrenie, tak hovorím, toto už nemôže nikto povedať, len nacista. Áno, je to tak. Človek, ktorý chce smrť, ktorý želá smrť, ktorému nezáleží na ľudskom živote. Mm-hmm. A to nie sú ľudia, to sú netvory. No, tady tá ideológia opravdu toho hnedého nebezpečí se rozlézá po Evropě. Vidíme to, u nás to tady vidíme, prostě fašismus, to je něco, co, k čemu jde. Ještě vlastně naše strana na ruku, tady dělali nábor Azováci, zítra o tom bude pořád s Milanem Zadělákem, to uslyšíte, který se účastnil právě toho protestu proti banderovcům, proti Azovu, kteří přijeli do Prahy, zatímco v jiných státech jim to zakázali, tak tady naši to ještě podporují, že Lipavský, je to opravdu, vidíte, co je to za lidi, pro koho pracují, když podporují jasný fašismus. Víme, co za Azovem je, kdo je jejich idol, Bandera, tak co k tomu dodat? Jediný, kdo bojuje v té Evropě, v Evropě, proti nacizmu, je Rusko. Na čele s Vladimírom Putinom. Jediný. A teraz už našťastie začína mať oporu aj v tých, na Slovensku, aj v Maďarsku, v Orbánovi a Ficovi. A ja pevne verím, že Srbi sú takisto na tejto strane. Bulhári teraz vypísali referendum. Ono sa to prebúdza. Ja stále čakám, kedy to Česko sa prebudí. A strašne Čechom držím palce a hovorím to už pár, ja neviem koľko rokov, či dva alebo tri, koľko rokov som bol u vás v reláciách, ale stále hovorím bratom Čechom, zobuďte sa. Nikto to za vás neurobí. Vy musíte zmeniť Českú republiku, vy musíte ísť na námestia, vy musíte zmeniť a odvolať Fialovú skorumpovanú vládu. Takže to chce referendum, ktoré by mělo takovou sílu, ale skutečne obrovskou, a lidi by mohli aspoň tento krok udělat tady u nás a podepsat se, dá ten svůj hlas právě odvolání. Neverím, že z 10 miliónov tam nie je minimálně milión ľudí, ktorí by to referendum podpísalo. Len nesmia mať strachu podpísať. Majú si zobrať ten petičný hárok a podpísať to. Ano. Ten referendový hárok. Tak. A niekto to musí zorganizovať. Niekto, kto má vytrvalú sílu a kto sa nebude báť tých represárií. Nič iné. Na čo tam máte Okamuru, na čo tam máte Babiša alebo ďalších? Prečo neurobia také referendum? No, to je problém, že není ten zákon o referendum, ale dobře, tak jako já souhlasím s tím, že samozřejmě, když se chce, tak to jde. A nahledně na to, když pomineme i to zabíjení, je to prostě vyhazování peněz na válku, úplně zbytečné vyhazování a ty peníze potom chybějí u nás, jo, potřebným lidem. Samozřejmě. Dôchodcovia, rodiny, mladé, na deti, na školstvo, na zdravotníctvo. Vy podporujete vojnu, kde sa brat brata zabíja, kde bojujú Slovania proti sebe.
Oni sa pred ničím nezastavia. Pamätáte si, jak rozbili Jugosláviu a jak bombardovali Belehrad? Áno. Jak vyvolali konflikt medzi Srbmi, Slovincami, Chorvátmi a dodnes sa ešte na seba škaredo pozerajú. Jak je Čierna hora, to všetko, to sú jeden Majdan za druhým. A to by chceli urobiť aj v Rusku, ale to sa im nepodarí, lebo nepoznajú ruský národ. Ale my sme všetci Slovania, my všetci musíme vedieť, postaviť sa za svoju rodinu, za svoju vlast, ale za svoju minulosť a budúcnosť. Áno, to naše myšlení je naprosto odlišné od anglosasu, to bychom si všichni měli uvědomit. Jinak přemýšlíme, než oni. My nemáme v sobě to kořistnictví. Áno. My máme iné hodnoty. Vlastnosti. My jsme prostě pracovití, my vieme robiť, vieme rozmýšľať. Dlho sme pokorní, lebo sme žili 1000 rokov v porobe, ale my sa vieme postaviť proti zlu. Mm-hmm. Slováci vám dali príklad. Áno, je to tak. Pane... A ja si myslím, že aj Maďari sú v podstate Slovania, len sa preznali na tých poníkoch. Jasne. Oni majú naše takisto vlastnosti aj kódy, všetko ako Slovania. Určite dělali se nějaké genetické testy a zistili, že oni mají největší... 80% mají z našich genov. Přesně tak. Takže. Pane Marčeku, my jsme se dostali na konec našeho pořadu, naší relace, jak říkáte na Slovensku, relácie, a bylo to s vámi moc fajn. Já jsem vám chtěla poděkovat za skvělou přednášku. Úplně úžasně jste to tady přiblížil našim posluchačům a vysvětlil jako živý svědek ze Slovenska, což má o to větší cenu. A já doufám, že budeme v našem rozhovoru pokračovat. Velice rádi vás zase pozveme a popovídáme si s vámi a určitě najdeme témata, která zajímají naše posluchače. Takže se vás zeptám, jako Vladimír. No, rádi vám poďakujem za to, že som mal tu možnosť a som bol tiež nadšený, veľmi milá relácia, veľmi rád k vám chodím. Ja cítim, my sme boli spoločné národy, dlho sme prežili, máme rovnakú históriu. Ano. Musíme jeden druhého podržať a jeden druhému byť príkladom. Ja vám strašne držím palce, kedykoľvek prídem, idem teraz zase pozrieť bratov do Ruska. Keď sa vrátim aj z toho BRICSu, aj z tej konferencie patriotov, ktorý bude v Minsku, tak vám určite prídem aj po jednej, aj po druhej návšteve, vám prídem zreferovať, povedať, keď budete mať záujem. Určite budeme. A moc sa na to tešíme. Vážení a milí posluchači, doufám, že i vy, že si pak rádi poslechnete pana Marčeka s novými informacemi. Já vám všem děkuju za pozornost, že jste to s námi vydrželi, pane Marčeku. Ještě jednou děkuji a těším se, že se zase uslyšíme. Martine, tobě také děkuju. Jasně. Tak, doufám, že jsem si... A večer vám dočí všetkým. Ano, všem přejeme pěkný večer, zbytek večera, pěknou noc, hezky se vyspinkejte a brzy naslyšenou. Tak děkujeme moc a hezký večer. Dobrou noc.